Zišli sme sa tu dnes, aby sme oslavili jeden veľký sviatok, pre mňa osobne naozaj veľký sviatok. Dnes je 9. septembra a narodeniny má sám veľký kolonel Harold Sanders, zakladateľ siete Kentucky Fried Chicken. Oslavuje narodeniny kolonel. Že dojdete presne o 3:00. Krása. Ten vedľa. A čo tam bude? Oslava. Tak dojdete. Bude zadarať niečo? Všetko. Ale práve, že naopak. Ne, do toho nejde. Práve tam vošli dva ťažké SBS-kari, neviem, či nesú odtiaľ, majú radi kúra, možno iba, ale pre istotu. Zbabelci. Dobre, 5 minút tomu dávame, ale... Ideme na to, texty všetci vieme, hej. Poďme. Poďte. A ideme všetci spievame hneď od začiatku. 3, 4. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý kolonel, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, chutné stripsy, krídla, veľa šťastia, milý kolonel, vývad chutné kurča. Dámy a páni, týmto vás oficiálne vítam na oslave narodenín kolonela Sandersa, ktorý, ako viete, narodil sa 9.9.1890. Vítam na oslave aj štáb reštaurácie KFC. Ahojte! Ahoj KFC! Dámy a páni, niekoľko slov. Kolonel dnes oslavuje 127. narodeniny, čo je nádherný úspech. Je to človek, ktorý nám dal reštauráciu Kentucky Fried Chicken. Poprosím darček pre kolonela pripraviť. Ďakujem. Vy ste manažérka? Dobrý deň, my sme prišli popriať všetko dobré. Dnes má kolonel Sanders narodeniny. Chcel by som vám v mene našom odozdať toto kurča, ktorým nás on obdarúva, už nech sa páči, celé roky. Toto sú všetko ľudia, ktorým naozaj Kentucky kurča. Ďakujeme. A nemáte tu pre nás niečo pripravené, že by sme si dali, že... Ale my sme donesli... Čiže vy nerobíte oficiálne tú oslavu? Nie. No nič, nedá sa robiť, decka. Tak ja vás prosím, tak ja len tu narýchlo otvorím toto šampanské. Nechcete nás tu, nechcete. Dobre, viete čo, poprosím ťa takto, tak ja by som si chcel naozaj ako tento sviatok uctiť tým, že by som si dal aspoň jednu porciu. Dobre, aspoň symbolicky, na premisách tohto priestoru, aspoň symbolicky. Poďte ďalej, vítajte, kolonel má dnes narodeniny. Ďakujeme. Na kolonela! Nech sa páči! Nech sa páči! Na zdravie! Dobrý, ja tu mám tie krydelka, toto je moje. Prosím. Čaute, čaute. I'm so happy. This is our first restaurant in Bratislava. I'm so glad. I come here every day. Best thing in my life. Best thing in my life. Do you eat KFC? So go on. I don't want to stop you from eating KFC. Go. Like, no McDonald's, go to KFC. Best chicken ever. Chcem vám všetkým veľmi poďakovať. Je to pre mňa naozaj úžasný pocit, že som mohol aj s vami oslaviť narodeniny môjho najobľúbenejšieho kentuckského kolonela Harolda Sandersa. Som rád, že sme si mohli spoločne vypiť a je mi trošku ľúto, že prevádzka KFC nespolupracovala s našim plánom, ale bohužiaľ, neviem, je mi trošku čudné, že práve my zákazníci si musíme kolonela a jeho tradíciu uctiť viac ako predajňa sama, no ale nedá sa nič robiť proste, taká je doba, na ľudí sa zabúda, všetci len jedia, ale kvalita kúraťa KFC zostáva. Ešte raz ďakujem všetkým, ďakujem. Majte sa pekne, ahojte.